Častokrát ľudia hovoria, že začal som myslieť pozitívne, začal som robiť afirmácie, začal som vizualizovať, ale nič sa nedeje. No pravdou je to, že energia odporu, ktorý v sebe nosíš, je väčšia ako energia túžby po splnenom prianí. Takže ako rozpustiť odpor, ktorý nám bráni v realizácii prianí? No, treba sa zbaviť pocitov, ktoré zapričiňujú, že sa sám zo seba cítiš zle. Napríklad pocity viny, pocity nehodnosti alebo pocity neistoty. No, toto sú veci, ktoré si určite už niekde počul alebo počula, ale málokrát sa vraví o myšlienkach, pocitoch a vetách uspokojovania sa. Reči typu mne toto stačí alebo ja som spokojná. Jednou vecou je vďačnosť a byť vďačný za to, čo máme práve teraz. Pretože vďačnosť je veľmi silná pozitívna emócia, ktorá otvára dvere lepšiemu životu. Druhou vecou sú ale pocity a reči uspokojovania sa.